Ahoj, čo si myslíš o našom školstve alebo o svojej škole a čo by si zmenila, keby môžeš? Aha, no tak moja škola je celkom fajn, vzhľadom na to, že chodím na gymnázium. Ale tohto roku sa nám trošku zmenil systém. Tlačíme si vlastne knihy od prvého ročníka. Takže financie do školy sú potrebné, nie len na zavádzanie nových projektov. A minuloročne štvrtáci to prehnali, takže my ako štvrtáci, ako maturanti píšeme riaditeľské testy a rátajú sa nám absenčky. A čo by si zmenila, keby môžeš? Čo by som zmenila, keby môžem? Reálne. To nemôžem povedať. Môžeš. Neviem, zmenila by som... Možno by som vymenila niektorých profesorov. Prečo? Kvôli ich názorom a ich hodnotenia študentských prác. Dobre, dík.